Do tábora. A do tábora jsme ji zahnali. Oci za Cezar. Počkajte, já to... Ide o celoslovenský festival neprofesionálneho divadla Divadelný Mačko. Je to prvý ročník, prvýkrát vo svite. Nultý ročník bol v Spišskej Belej, to som už spomínal dávno. Bolo to príjemné stretnutie, tam vznikla myšlienka rozšíriť to globálne kúsok, aby sa stretli súbory z rôznych krajov, nie iba z Podtatranského regiónu, pretože máme úspešný festival Divadelná Šuňava, má bohatú tradíciu a som veľmi rád, že funguje. Veľmi pekne ďakujem mestu Svit ako hlavnému organizátorovi a Centru voľného času Svit, že sa dali na to takéto zorganizovanie podujatia. Hlavne som bola zvedavá na deti, ktoré možno v budúcnosti budú hercami a budú chcieť byť hercami, ako začínajú. A ja hlavne strašne veľa fungujem s deckami, takže ja mám rada spojenie ja a deti. Takže cítim sa tu veľmi príjemne. Decká sú zaujímavé, niektoré sú veľmi dobré, niektoré majú možno len... My sme tu vlastne preto, aby sme vysvetlili, že treba na tom pracovať a tak ďalej, čiže niektoré ešte musia popracovať a tak ďalej. Ale niekedy, ak sa hovorí, že niekedy nestačí talent, treba pracovať, takže to im hovoríme. Medzi tými mladými ľuďmi sú mnohé talenty, ktoré sa rozvíjajú a je to veľmi dobré, že práve majú možnosť v rámci týchto svojich súborov sa realizovať práve, lebo na tom rastú, na tom sa učia, potom môžu ísť na školy a ja sa musím priznať, že sám som na tomto javisku vyrastal ešte kedysi začia sa pani Valiky Bendíkovej, ktorá viedla náš divadelný súbor a som za to veľmi vďačný, lebo to mi potom otvorilo ďalej cestu k tým divadelným štúdiám a neskôr k tej profesionálnej práci a neskôr jednak hereckej a potom režisérskej. A prejdete s tým cez detektorkovou, napríklad na letisku. To muselo strašne boliť, keď vám to prepichovali. V pohode, do ucha, dobre, do jazyka to bolelo. Do jazyka? Vy máte bodec aj v jazyku? No tak pecku som tam mal. Ukážte. Už ho nemám. To muselo byť ale hrozne nepríjemné a škodlivé pre zubnú sklovinu. Ešte, že som to prehotol. Prehotol? Prečo? No ako som sa s tým stále hral, skúste dávať piercing v jazyku, to vám nedá, toto je horšie ako vypadnutá plomba. Prehoto, ale veď je to nebezpečné, veď je to bodec! Vy hovoríte ako moja matka, tá vám viezla na pohotovosť a celý čas strašne nadávala. A vy od teba zavudám to? Nie, musel som 3 dní jesť samú vlákninu, až... Veľmi hodnotím túto akciu, že v dnešnej dobe uponáhľanej sa ten Svit dal na to, že urobil túto akciu. Videl som krásne predstaveníčka, menej krásne, ale ja hodnotím na tom to, že tie decká to chcú, že majú nejakých tých svojich režisérov a učiteľov a oni ich tak nejako dávajú dokopy, že trochu pričuchnú k tomu kumštu. Hovorte, čo sa deje? Doktor Varadero, trhá mi to srdce z tela,